Mesto Galanta vyhlásilo výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa Centra voľného času Spektrum. Ak máte záujem o túto funkciu, musíte sa poponáhľať. Žiadosť a potrebné doklady do výberového konania treba doručiť na adresu mesta v zalepenej obálke do 30. novembra. Požadované kritéria si nájdete na webovej stránke Mesta Galanta. Obálku označte. Výberové konanie CVČ Spektrum neotvárať.